Je tu ďalší diel série programu Jebe Zetým, ďalší diel podsérie Fullstack slovenský. Témou dnešnej lekcie bude buffer, čiže vyrovnávacia pamäť, zásobník, dočasná pamäť. S bufferom sme sa už stretli, keď sme posielali žiadosť typu post. Skôr ako sa dáme do práce, si ešte vysvetlíme tento programátorský vtip. 127.0.0.1 je v protokole IPv4 vlastne localhost. Takže ak si urobíte server ako v minulých lekciách a miesto localhostu použijete tieto čísla a 2.3000, tak je to to isté, keď napíšete localhost 2.3000. Ten PES má modernejšiu budu, toto je localhost v protokole IPv verzia 6. Otvorím si teda terminál Hyper, kde sa presuniem do priečinku plný zásobník, spustím tu VS Code, budem využívať rozšírenie Quokka, ako vždy si starý kód zmažem. Rozšírenie Quokka mi umožňuje dostávať výsledky priamo v kóde, takže nemusím si spúšťať terminál. Tak vytvorím si nový zásobník, nazvem ho zásobník 1 za 1, nový buffer, nechcem pole bufferové, ale iba zásobník, a vytlačím si do konzoly hodnotu toho zásobníka. Uložím to a vyvolám si príkazovú paletu pomocou Shift Command P. Na vašom počítači to môže byť iné, tak tú skratku nájdete tu v mojom prípade, ako vidíte, Shift Command P. Spustím Quokku. Keď bude všetko v poriadku, tak sa mi tu objavia také zelené štvorčeky. Vidíme, že nie je všetko v poriadku. Potrebujem tu zadať ešte do toho buffer nejaký údaj. Dáme tam slovo, kde sú aj apostrofy, mäkčenie. A vidíme, že výsledkom tohto kódu je tento zásobník, tento dočasný buffer. Vidíme, že písmen je 1, 2, ak bereme CHR rôzne písmena, 1, 2, 3, 4, 5, ak to bereme ako jedno písmeno, tak písmen mám 5, ale bajtov mám až 8. Keby som to dal bez toho mäkčenia a dĺžňa, teraz postupne budete vidieť, ako sa ten buffer bude naplňať. P, to je kód 50 v 16-kovej sústave. Ečko, C, H, ktoré sú to dve písmená. Takže momentálne máme 4 bajty. Dáme dlhé A a pribudli hneď 2 bajty. A 2 bajty pribudnú aj pre Č. Môžeme si dať zobraziť hodnotu toho zásobníka v tvare reťazca, takže premeníme to na reťazec a vidíme, že tu máme pechač. Môžeme použiť aj
takú metódu, ktorú som použil nechciac v minulej lekcii, v niektorej z minulých lekcií, kde som spojil ten buffer s reťazcom a toto skonvertovalo na reťazec. Takže keby som chcel dať takto, že dám výstup dvojbodka a dám plus, tak vidíme, že aj ten buffer sa premenil na reťazec. To kodovanie je v 16-kovej sústave. Keby som sem pridal iné kodovanie, nie, v 16-kovej sústave, v systéme UTF-8, to je defaultné nastavenie, UTF-8, vidíme, že nič sa nemení. Keby som to zmenil napríklad na ASCII kodovanie, tak vidíme, že potom ten výstup už nie je taký, ako má byť. Toto sa vám môže niekedy objaviť aj na webovej stránke, tak je to znak, že je tam problém s kodovaním. Bijú sa pravdepodobne ASCII a UTF-8. ASCII má iba 127 znakov a UTF-8 až 2 na 21. Tak to je skutočne veľký rozdiel. Nepomôže nám ani, keby sme dali, že ten výstup na reťazec pomocou tej metódy toString, a aj tá metóda môže prijať kodovanie, že by sme sem dali UTF-8. Nepomáha to. Defaultné kodovanie pre buffer je UTF-8. Môžeme to skúsiť aj tak, že si vytvoríme zásobník 2 a vytvoríme ten zásobník tak, že tam vložíme pole. Pole nejakých číslic a hneď si dáme ten zásobník aj vytlačiť, aby sme videli, čo sa deje. Takže zásobník 2 a ideme tam dávať pole, napríklad ideme prepisovať toho pecháča, vrátim kodovanie späť na UTF-8. Takže keby som tam dal 50, vidíme, že tu sa mi objavuje 32. Je to z toho dôvodu, že tieto čísla nie sú v desiatkovej sústave, ale v 16-kovej. No a 50 v 16-kovej sústave je 32, lebo 3 x 16 je 48 plus 2 je 50. A keď chceme premeniť, alebo keď chceme povedať počítaču, že toto číslo nie je v desiatkovej, ale v 16-kovej, tak pridáme na úvod 0x. A máme tu 50. Podobne musíme popridávať 0x aj pri 65. To je to Ečko v 16-kovej sústave. Teraz ideme na Cčko. 63. Ďalej ideme na 68 v 16-kovej sústave. To by sa malo aj inak čítať. To nie je 68. číslo, takže 0x68. Môžeme si to dať hneď aj na reťazec. Tak zatiaľ máme zakodované pech, ideme na C3, aj tu musíme dať to 0x, ináč nám to chýbe. Ináč nám to píše chybu. 0x, nepomýliť si 0 s očkom a jednotka. Vidíme, že sme potrebovali 2 bajty, aby nám vzniklo dlhé A. A podobne 2 bajty budeme potrebovať aj na Č. C4 nám nestačí, potrebujeme ešte aj 8D. Môžeme si zistiť,
dĺžku toho reťazca v bajtoch. Takže do konzoly si vytlačíme dĺžka v bajtoch a použijeme Z2, takže plus Z2 bodka dĺžka. Dĺžka slova pecháč v bajtoch je 8. Ale keby sme si dali obyčajnú dĺžku reťazca pecháč, takže dáme si tam pecháč ako reťazec, takže musia tam byť tie uvozovky, bodka, dĺžka, tak vidíme, že je to len 6. P, E, H to je C je tretie, H je štvrté, A je piaté, čo je šiesté. V bajtoch je to 8. Vidíme, že s bufferom sa dá pracovať podobne ako s polom, takže spolu alebo s reťazcom, takže môžeme vyskúšať aj metódu slice. Rozrezieme ten zásobník 2 na nejakú časť, napríklad budeme to chceť a dáme to aj Z2 od, dajme tomu, od prvého znaku po 5. Len som nedal, že z čoho to chceme rezať. Chceme rezať Z2 a nedal som ani metódu slice. Takto máme bez argumentov celý buffer. Začneme, dajme tomu, chcem len to ač mať 0, 1, 2, 3, 4, od štvorky až po koniec. To ani nemusím dávať, vidím, že to automaticky dáva po koniec. Keby som chcel dať ja, tak tam dám, keby som tam dal osmičku, tak to funguje, pretože keď má ten reťazec dĺžku 8 bajtov, tak je to od štvrtého až po 7. Ten koncový sa pri metóde slice neráta. 4, 5, 6, 7 byte. No a tým by som aj mohol ukončiť túto lekciu, ale napadlo mi ešte jeden spôsob, ako môžeme definovať buffer, a to pomocou nasledovnej syntaxe. Opäť si vytvoríme nový buffer a do zatvorky dáme, ako chceme dĺžku. Ja dám 8, pretože ten reťazec pecháč má dĺžku 8. Do konzoly si môžeme ten buffer vytlačiť. Vidíme, že tam na úvod samé nuly, dvojice nul, 16-ková sústava. A teraz tam budeme postupne písať do toho bufferu. Takže Z3 napíš, myslím, že je to metóda write. A čo tam chcem napísať? Chcem tam napísať P, E. Len to musím dať ako reťazec. P, E. A vidíme, že tu máme 50, 65, čo zodpovedá písmenu P, písmenu E. Keby som chcel pokračovať ďalej, že dám Z3, napíš opäť nejaký reťazec, chcem to dokončiť, cháč, tak vidíme, že mi premazalo tie úvodné 2 bajty. A pokračovalo to o tak, ale to 63, 68, C3, A1, C4, 8D. Keď chcem tomu premazaniu zabrániť, musím tam dať offset, odstup.
chcem, aby to začalo zapisovať do toho buffer od bajtu číslo 2. Podobne ako polia, je to číslované od 0, 0, 1 a teraz keď porovnáme tie dva zásobníky, máme to isté a mohli by sme to teda dať teraz na reťazec, takže plus prázdny reťazec a máme opäť pechača. Až teraz je naozaj koniec, môžeme sa vrátiť do našeho sladkého domova. There's no place like home. There's no place like home.